Rekordný prebytok minuloročného hospodárenia 728 tisíc eur vznikol vďaka viacerým faktorom. Spoločným menovateľom vlastne všetkých je prebiehajúca koronakríza. Jednak na jednej strane sa nečerpali niektoré prostriedky, mnohé podujatia napríklad boli zrušené, nemohli sa realizovať viaceré aktivity. No a samozrejme v neposlednom rade aj mesto Handlová doslova zatiahlo teda brzdu, čo sa týka vlastne míňania financií. Mesto Handlová tiež využilo ponuku vlády a prijalo finančnú výpomoc v maximálnej výške 345 tisíc eur. O využití rezervného fondu už poslanci diskutovali na pracovnom stretnutí. Padlo niekoľko návrhov. Tých oblastí, kde by sa tieto finančné zdroje prebytok vlastne hospodárenia z minulého roku mali použiť, je aktuálne 5, ale o tom, či to naozaj budú tieto oblasti, rozhodnú poslanci až 29. apríla na svojom rokovaní prostredníctvom videokonferencie. Takouto prvou oblasťou je sociálna oblasť, a síce je to rekonštrukcia strechy na dome s opatrovateľskou službou na 29. auguste. Ďalším návrhom je vybudovanie oplotených stoísk na kontajnery. To sú stoiská, kde budú v podstate uzamknuté pre zvoz odpadu v meste Handlová, aby to bolo pekné, estetické aj účelné, keďže sa pripravujeme aj na váženie odpadu, aby bol systém spravodlivejší. Časť z peňazí chcú použiť na opravu multifunkčného ihriska v areáli základnej školy na Školskej ulici a dobudovanie nových parkovísk. To ďalšou v podstate lokalitou alebo oblasťou, keby sme tak mohli všeobecne nazvať, je cestovný ruch. V mestskej časti Nová Lehota je snaha obnoviť život aj v tejto časti a je tam množstvo krásnych aj budov. Mesto získalo do vlastníctva faru, takže vytvorí tam také malé centrum cestovného ruchu a trošku to tam skultúrniť a obzvláštniť. Na tieto aktivity plánuje samospráva minúť z rezervného fondu 428 tisíc eur. 300 tisíc chce vo fonde ponechať. Ak poslanci na svojom aprílovom zastupiteľstve tieto zámery schvália, s ich realizáciou by mali začať do konca tohto roka.